Ahojte, tu je Nina. Budem spievať Polar Bear, what do you hear? Napísané Bill Martin Jr., ilustrované Eric Carle. V slovenskej verzii. Ľadový medveď, čo počuješ? Počujem leva, ako mi v uchu reve. Lev, čo počuješ? Počujem hrocha, ako mi v uchu frčí. Hroch, čo počuješ? Počujem plamienka, ako mi v uchu toká. Plamienok, čo počuješ? Počujem zebru, ako mi v uchu prekotá. Zebra, čo počuješ? Počujem hada, ako mi v uchu syčí. Had, čo počuješ? Počujem slona, ako mi v uchu trúbi. Slon, čo počuješ? Počujem leoparda, ako mi v uchu vrčí. Leopard, čo počuješ? Počujem páva, ako mi do ucha kričí. Páv, čo počuješ? Počujem broža, ako mi do ucha hučí. Mrož, čo počuješ? Počujem strážcu zoologickej záhrady, ako mi do ucha píska. Strážca zoologickej záhrady, čo počuješ? Počujem vrčanie detí ako ľadový medveď. Revanie detí ako lev. Vrčanie detí ako hroch. Tokanie detí ako plamienok. Brekot detí ako zebra. Syčanie detí ako had. Trúbenie detí ako slon. Vrčanie detí ako leopard. Kričanie detí ako páv.